Pre lacné coiny navštívte stránku FIFA Coin a použite kód FUZY pre 5% zľavu. Takže čaute dešovia, v tomto videu si ideme dohrať náš perfektný draft, možno môj najlepší draft, ktorý som kedy postavil. Ak si nevidel ten draft, dostali sme tam dvoch toty hráčov aj dve a jednu neuveriteľnú ikonu, tak choď pozrieť v pravom rohu, je to proste ako keby ultimate toty draft challenge, proste išli sme po všetko, posledný proste toty draft, ako keby, no nie, že tam títo tí hráči padajú v kuse, ale akože posledný draft cez toty, ako keby, ktorý bol natočený. Ak chcete viac draftov, určite zanechajte like, ak by to bolo 600, to úplne super, nezapomnite sa nechať odber, zapnúť notifikácie, aby si nezmeškal ďalší FIFA 20 content, no a my ideme na to, takže ideme samozrejme do druhého kola s týmto tu draftom, absolútne neuveriteľný, až na to esočko, ale našťastie máme Ramosa na stredačke, čiže sa to všetko porobí. Eriksen tiež nie je ideálny, ale našťastie máme Neymara na stredačke, takže je to úplne perfektné a máme dvoch totých hráčov a Zidana, takže poďme sa pokúsiť dostať sa čo najďalej s týmto draftom. No a prvý super, ktorý sa nám pokúsi v tom zabraniť, bude tento tu, ok, má Ronaldo, má Figana 4 či 3 chem, Eriksen, Kante, Pogba, Wijnaldum, ok, akože je, má slušný OP draft, by som povedal. Problém iba s tým Figom na chem, má inak veľmi slušný, proste hráčom má dobrých, nemá žiadneho toty hráča, ale má proste veľmi dobrý draft aj tak. Čiže klasika, tak ako sme to robili v minulom videu, tak dáme len Ramosa a tuto na LOZ-ko dáme Neymara a ostatné, to posledné sub, proste posledné striedanie si necháme potom asi na polčas alebo tak. Pozdraví, máme veľký problém v obrane. Cancelo, no tak Robertson zniká, kde ty kokos, dobehol jak Usain Bolt. Neuveriteľné, Ramos to hlavičku je preč. Very nice. Takže máme tu poučas. Jednu vec, čo máme poviem, je, že je to veľmi dobrý hráč. Není nejak neuveriteľný, že elite, ale možno aj je, neviem. Ale proste není to nejaký hráč, ktorý je, že omg, že neviem ho poraziť. Vidíte sami, ako je fakt vyrovnaný super, proste drží loptu. Ako nám získam loptu a idem do útoku, veľmi dobre číta prihrávky. Proste není to taký klasický draft super. Je to fakt niekto, kto vie hrať túto hru. A zatiaľ cez počas nebudem striedať nič, myslím si, že by sa mi tam potom možno nejaké 60 minúte zišlo lepšie SDZ-ko, čiže asi na Angolan. No tak pujol, to je ono. To je ono. Teraz Zidane, môže nájsť túto Marka Rojsa. Marco Reus, čo vymyslí? Marco Reus prihrá to, no tak! To bola moja šanca, to bola moja šanca tomuto typkovi dať gól, s ktorým držím veľmi tesný zápas. A nevyužil som ju. Shit. No tak to je ono. To je ďalšia šanca. To je ďalšia šanca. No tak, Agüero napal to tam, je mi to jedno. Kam išlo. To, on to ani netečol. O môj bože, Agüero, čo to bolo? Zase ty kokos, priamo do brankára. Škoda, lebo dobre akcie vytvárame. Ale není to ono, dobre, no. Rozmýšľam hrozne nad Insignem. Čo potrebujem viac? Asi Insigneho. Akože fakt rád by som tam dal toho na Angolana. Ale chcem si ho aj vyskúšať a Reus má veľmi malú staminu, hej? Takže potrebujeme tam niekoho rýchleho fakt na tie proti útoky proti typkovi tomuto. No tak, no tak, Agüero, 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 ty kokos Courtois a zase, ty vole, týpek nemal ani jednu tutovku, ja hej, ak si dobre pamätám a ja som ich mal teda viac a proste neviem ich preromeniť, takže ak prehrám, bohužiaľ, je to kvôli tomu. No tak Agüero, no tak Agüero, Zidane, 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 gól, konečne gól, 82. minúta, potreboval. Dobre, už nemám koho striedať. Ultra defenzívny, lebo týpek je fakt dobrý, takže no nie, že fakt, ako už som to vysvetlil. Proste je mi relatívne vyrovnaný super. Tak akože nie je to ľahké proti nemu, musím sa veľmi sústrediť. Poď Insigne. Insigne, no tak, toto už nemôžeme zahodiť. Insigne, čisto presne preto to som ťa tam dal. Tak poď. Insigne, môžeš mi vyhrať zápas. Prihraj to naňho. O môj bože, ja som to pokazil. Dobre, pozor, už to len ubrániť, posledné sekundy, dopredu to poslať, Insigne, no tak ešte môžeme skúsiť ten gólik dať, Zidane, nevybojuje to, je to tam, 1-0 našťastie, veľmi tesný zápas, jeden z najtesnejších zápasov, čo som hral proste ako vo drafte, proste som sa cítil pomaly ako Fofu Champs, ako doslova, zaslúžená výhra, rozhodne, môžete sa na to pozrieť a povedať si, no, bol si lepší, proste si vyhral. Ako fakt, typek bol dobrý, len nevedel si vytvoriť toľko šancí a fakt ako mal som ťažkosti s ním, nebolo to vôbec ťažké, nebolo to vôbec ľahké proste, hej, takže poďme do toho, poďme do semifinále.
Nie, typek má zapnutý mikrofón. O môj bože, dobre, čo má? O môj bože, 4 prime ikony Totikante, Agüero, Martial, Bernardo, si, ten Bernard. Lol, on si hovorí, že shit. No nič, skúsim si ho mutnúť, neviem, myslím si, že sa to v tejto situácii už nedá, tak budem si užívať, ak mi tam bude do toho hovoriť týpek v semifinále, ale tak čo narobíme, lebo nemôžem si ho mutnúť, nie, proste, a vybrať? No nie, iba narážiť, nahlasiť ho môžem, ako čo ja s tým, proste, bohužiaľ, to je fakt akože super, že si ho nemôžem mutnúť. Dobre, každopádne, Neymar, Sam a na pesočko Ramos. Spomená to. Oh my god, ticho buc, retard. By som si hneď pripojil mikrofón, ty kokos, do hry, keby som ešte nejaký mal. Drž hubu, retard jeden. Drž hubu, boha. On hovorí, že proste, že pre neho je jeden úplne na hovno a že môj proste robí všetko a neviem čo. Drž hubu, nauč sa hrať. To by som hneď povedal, keby som to teraz mal pripojený mikrofón. Ticho buď. Dobre, keď ho nemáš rád, ty kokos, tak ho vystriedaj. Doriti, daj si tam hoci koho, nejakého nonrera. Chápeš? Retard úplný. To je ono. Neymar, no tak najdi Agüero, Agüero! Gól! Buď ho! Tak ti treba, ty retard jeden, ticho buď, ha? Už si ticho. Inak divím sa, hrám asi proti Angličanovi, alebo nejakýmu Walesčanovi, alebo niekto taký, lebo má ako prízvuk proste relatívne dobrý, proste anglicky. Takže je to divné, som si myslel, že ja sa s ním nemôžem len tak spojiť, že to by bolo zle pripojenie, nie? Ale asi vidím opak. O môj bože, o môj bože. Nie, nie, nie. Martial, dobre, ty kokos. Dobre, teraz som mal šťastie trošku. No tak. A chlapče, ty si skončil. Skončil si. Čo mi povieš? Čo mi? Nepočujem nič? Už nepočujem nič? Bye bye. Goodbye, my friend. Goodbye, my friend. Ideme do finále. Vamos. Takže v finále má Totti Trenta, má Zidana, má Neymara, PKčko bude striedať za niekoho Messiho alebo niečo, Benedict, Modric, Ramos, Campbell, Jordi Alba, veľmi slušný draft. Takže idem rovno striedať, určite strieda aj on si myslím, hneď od začiatku, takže nie Hazard, Neymar a najsočko klasicky Sergio Ramos. Poďme do toho, poďme vyhrať ďalší draft. A je to gól. Ty kokos, nečakal som, že z takého úha len tak dá gól a dal. 8 minúta, prehrávame 1-0. Ajaj. A to som ja zle bránil, toto vždycky viem ubrániť, bolo to jasné čo spraví a neviem prečo proste som to neubránil. Dve šance, dva góly. Bohužiaľ toto bude asi jedno z toho proste finále, čo sa vám nezadarí. No tak, Zinedine Zidane, finish shot, a ty vole, všetko mu AI blokuje, nechápem to. Dobre, Robertson, no tak ešte stále Robertson, no tak Agüero, toto mal byť gól vo finále. Takže máme to polčas, prehráme 2-0, ešte to nie je úplne stratené, ale vidíte no, vyrovnaný zápas, ale proste tie šance, čo som mal, som nepremenil a bohužiaľ, túto to proste musím dávať, no nič, zatiaľ nejdem meniť nič, poďme do druhého polčasu. 64. minúta, idem striedať, a teraz rozmýšľam zase to isté, že či, ale keďže potrebujeme útok posilniť, takže preto Insigne alebo Hazard. To bude lepšie v tejto situácii, rozmýšľam. Dáme tam Insigne, nech tam máme niekoho mršného, fakt ste malý, ale mršný. A poďme do toho. No tak Insigne, poď si fresh úplne. Let's go, prihraj to. Dobre, Zidane. No tak, poď. Späť na Zidana. Zidane, finish shoot! Prečo bolo tak neskoro? Prečo išla tá strela tak neskoro? Lebo delay, no. Neviem, je to divné. No tak, Zidane! Dobre, posiela nás späť do proste akože ešte možnej pozície dať gól, ale 9 minút to bude málo. Ultra ofenzívny, všetko som dal, čo môžem. Neviem, či to bude stačiť, podľa mňa týpek si to postráži, není to retard. Koniec zápasu. Na konci som to mal nátlak, trošku týpek bol nervózny, nakopal, ale to už doslova dopredu. Bohužiaľ, nevyšlo to tento raz. Bolo to trošku také blbé finále, ale tak čo by... Ako bolo to vyrovnané finále, nemôžem povedať nič. Proste mohlo to skončiť hoci, ako mohol som vyhrať. Bohužiaľ, proste trošku smolí a takto to dopadlo. No nič, bohužiaľ, finále sme síce nevyhrali, ale aspoň sme sa tam dostali, čiže nebudú to zlé odmeny. No a poďme sa pozrieť, čo to bude. A OK, 2,25 peky, not bad podľa mňa, akože 50 hodnota pekov za 15 000 ikonov môže byť, si myslím.
Takže tie packy som našetril na pack opening, ktorých ste už videli, na to tie pack opening, takže preto ich si ich nejdem otvárať, lebo to točím dopredu. Každopádne, ak sa vám video páčilo a celkovo tieto všetky drafty cestoty, tak určite sa nechajte like. Ak by to bolo všetko, tak by to úplne super. Nezabudnite zanechať odber, zapnite notifikácie, aby si neprišiel o ďalší podobný FIFA 20 content. No a ja s vami lúčim a čaute.